Ahojte, vítajte u dnešného môjho prvého vlogu. Moje meno je Emma, žijem v Amerike a povedala som si, že začnem si tieto svoje videjka dávať do vlogov, aby som mala na to pamiatku. Dnes je nedeľa 9. februára a ja vlastne vždycky som si povedala za posledné týždne, že začnem točiť nejaké videá, že potom z toho spravím vlog, no ale potom v strede dňa som si povedala, alebo respektíve som zabudla, že vôbec točím. Tak mám teraz veľa kontentu, ktorého chcem dať len tak nejako dokopy. No anyways, dnes je teda 9. februára a vlastne som zabudla povedať, že žijem v Chicagu. No a u nás sa tu oslavuje dnes v Chinatowne Lunar New Year. To je ten Chinese New Year, čínsky nový rok. Tak sa tam ideme pozrieť. Som si povedala, že vás zoberiem so sebou a nejako takto by som asi začala tento vlog. Uvidíme sa o chvíľu. Ideme na metro. Vyzbehla som si paneru, to lemonade, iced tea a ešte k tomu ako keby Sprite do toho zamiešaný. Je tu strašne veľa ľudí, absolútne neviem, kde to začína. Dostala som chuť na nejaké noodles, tak teraz sme sa prišli sem pozrieť do nejaké food court. Okay, do they have like some like noodles? Obviously. The drinks look pretty good, right? Problém je, že niečo by si dala, ale som vegetariánka, je strašne ťažké nájsť vegetariánsky. This is where the shaved mango ice cream is. This is the place. Yes. Yeah, just and then. Back secured. Teraz ľutujem, že som si kúpila len jednu. So good. To sú naše noodles. Thank you. Najedli sme sa a teraz ideme do takého obchodu s azijskou kozmetikou a potrebujem si kúpiť nejakú skincare. Objednala som taxík, takže už čakáme na neho. Ideme teraz tam. Tu sme. No som zvedavá. Aj. $93. No. Sme sa išli prejsť do takého, parku. V tomto parku som ešte nikdy nebola. Celé mesto na dlani.
Ahojte. Vôbec neviem, ako si to naštelovať. To je jedno, asi takto. No, ahojte. Boli sme v takom obchode, myslím, že to je japonská a korejská kozmetika. No, potrebovala som nejakú skincare. Koho nezajíma kozmetika, tak si to kľudne preskočte. Možno sú to 2 minúty, možno 5. Pretočte toto video, pokiaľ vás nezajíma kozmetika. Ale teda, poďme na to. Prvé, čo som si kúpila, je tento, absolútne neviem, čo to je, od Centelli, ale vraj je to veľmi dobré. A uvidím, asi potom by som vám dala review, či to niečo robí. Ďalšia klasika, toto asi nebudem nejako obkecávať. Už som mala toto SPF-ko predtým a je to z mojich najobľúbenejších, respektíve, neviem, čo je na tom pravdy, ale ja som scrollovala na TikToku a povedali, že budú musieť meniť táto firma, pokiaľ chcú predávať tento daný produkt na americkom trhu, tak budú musieť zmeniť formulu, lebo myslím, že toto je nejaká formula SPF-ka, ktorú USA myslím, že nemá, alebo niečo v tom zmysle. No a povedali, že ak budú meniť formulu, tak je teraz čas, kedy si kúpi toto SPF-ko predtým, ako zmenia formulu americkému trhu. SPF-ko, jedno z mojich najobľúbenejších, tuším, čo to je za značku Brown Lab. Ďalšia vec, ktorú mám, je táto kyselina hyalurónová, Low Molecular Hyaluronic Acid. Počula som dobré ohlasy na túto kyselinu hyalurónovú, ja to väčšinou používam na hydratáciu každý večer. Ja som si to väčšinou mixovala s niacinamide, neviem, ako sa to povie po slovensky, proste kyselina hyalurónová. Potom som si kúpila takéto masky. Táto je od Master Lab, tam proste nejaká maska s vitamínom C, Brighten. Potom nejaká s kyselinou hyalurónovou a potom myslím, že toto je tá maska, ktorá je všade teraz po Instagramoch a TikTokoch a všade populárna. Myslím, že to je tá, čo akože v nej každý v noci spí overnight. No tak som povedala, že to chcem vyskúšať, tak uvidíme. Mali aj tú modrú, ale ja som sa rozhodla, že už to beriem túto. Ďalšiu poslednú vec, ktorú som si kúpila, bol tento Collagram Fruity Glass Tin, ktorý strašne roztomilý lesk na pery. Ja som vlastne si vybrala. Voní to ako hruška. A toto farbu 05, myslím, že to je veľmi príjemný. Taký olejovo-maslový. Ako keby je to nejaké našľhané maslo, ale olej. Jak to dáva zmysel. Takže asi toľko z môjho holu. Neviem, ako ukončiť toto video. Ja si úprimne nepamätám ani, ako som tento vlog začala. Neviem, ako to dostrihám. Každopádne mám veľa materiálu, ktorého by som nejako chcela dať dokopy. Či už je to z nejakých iných dní, alebo celkovo z môjho života v Amerike. Uvidím, nejako to dám dokopy. Každopádne, pokiaľ sa vám páčilo to... Strašne som presvetlená, mi to vadí. Každopádne, pokiaľ sa vám páčilo to video, nezabudnite dať like. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte do komentárov, na Instagram, do DMs, hocika. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Poďme sa na budúce.